Uistite sa, že mama je v pohode. Počkať, čo to tam počujem? Ja myslím, že je to hudba, pani. Tá pieseň bojová, do vojny my ťahneme. Tá pieseň bojová, my všetky vás pobijeme. Myslíte si, že vyhráte, že obrana silná je. Ale jedna vec je prekvapenie, ktoré neviete. Všetko, čo je vľavo, je len zástierkou, čo vás len zmetie, kým vaše vojska sú pravo. Blázni prezradili v piesni svoj plán. Presunte všetky naše sily vpravo. Dobre, boss, a ich vpravo či naše vpravo? Tu vpravo, tu z našej strany vojsko je od vás vľavo. Možno to nemalo byť prefrenie. Dáme si pozor, čo spievame, nepáme. Presunte sa doprava. Ale vyhrať vojnu sú. Hneď ako vylezú na stenu, zautočte! Čo? Super, sme tu! Prišli sme zľava, kým vy ste sa presúvali doprava!